Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Ark Survival Evolved Ragnarok a dneska dokonca vyšiel aj nový mod alebo patch. Tuším, že také niečo. Takže keď chcete, môžete si pozrieť, link je v popise videa na video. Link je v popise videa na video. Áno, to dáva to zmysel. Kde si môžete pozrieť, že čo je vlastne nové. Vyzerá to pekne. A možno si to pozrieme len tak zatiaľ, neviem, či budem točiť. To sa ešte uvidí. A budem musieť ešte odniesť týchto dvoch maznákov smerom hore k našej základni. A čo som robil zle v minulom dieli s komentárov je, že asi nám je tá žaba docela na nič. Pretože tá cementová pasta sa lepšie vyrába z šneka, jak sa to volí po slovensky, slimáka. Ty tu ostaň, dobre. Zo slimáka, ktorého som zatiaľ ale nenašiel. Tento dokonca generuje sám, len ho treba nechať, aby pobehoval kade-tade. Treba ho mať v ohrade a keď tam bude pobehovať, tak sa mu bude generovať tá pasta. Dobre vedieť, skúsime si nejakého uloviť. Mrkneme sa asi dneska tiež s našou F-16-kou niekam. Ešte neviem presne kam. Ale odpracujeme si našich dinov. Ďalšiu vec, čo idem hneď spraviť, jak sa dostanem s našim hopkajom k základni. Čo som robil zle ešte bolo, že som používal pravé tlačítko. To vystrelí jazyk dopredu, to robí iba damage. A ľavé tlačítko, nie opačne. Ľavé tlačítko, pravé tlačítko, keď robí takto do boku, tak vtedy vlastne dáva to uspávanie. Skúsime to na nejakom takom menej nebezpečnom dinovi. To skákanie je ináč úžasné. Na tomto. Skúsme to na tomto, že či sa nám ho podarí uspať. Musíme ísť ale blízko. Som ho cvišťal. Poď. Nič, musíme k nemu normálne prísť a trošku ho ožužľať. Takto, tak. Stalo strašne dobre pláve tá žaba. Keby sa dalo... Tak. Koľko potrebuje toho toporu? No pome. Au. Ešte ani nezdrhá, takže... A už tu začne byť krvavý, ten dinosaurus. No, vidím, že tá aplikácia toho toporu je veľmi pomalá. Myslím, že je na čase zdrhnúť. Pretože hopkaj docela dostáva na prdel. Takže poďme až aj takto. Zdrháme cez vodu. Nemali sme tu žraloka predtým? Tu je Bruce. Som sa zlako, že po ňom. Bruce, jak sa máš? Ukáž, dostal si level. Dostal si level. Dáme ti viacej života. Väčší damage a viacej života. Topím sa. Dobre, už som v pohode. Ďalšiu vec, čo teda chcem si spraviť hneď teraz, jak dolezem domov, je ďaleko hlad. Čo stalo? Dostal level. Dobre, tu zostaň. Hovienko, poď sem. Ty máš level? Nemáš level. Počkaj, tento dostal level, takže jemu dáme. Nenecháme ho len tak, dáme mu väčší život. A teraz
ideme na ďaleko hlad, ktorý už mi neviem koľko krát píšete, že mám si ho spraviť. Ďaleko hlad. Naň ho budem potrebovať kryštál, ešte mám 15, takže by to malo celkom ísť. Pozrieme sa do craftingu, dáme si spyglass, nie, glass. Nie, mám to vôbec odomknuté? Počkaj, niečo tu nesedí. Houstone, máme problém. Sami resetli štatistiky. Kruci. OK. Dáme si teda to prčíce. Ja som nevedel, jak som to mal. Tuším, som mal na 200 všetko. Dáme 200, stamina. 200. Odniesť 200. To preto, že sa urobil ten update. Sakriš. No, ale žiadna strata, takže dáme si to aspoň pekne. Woman speed. Melee damage. Investujem sem do tohto fortitude. Viacej do života. Oxygen. A čo ešte? Dáme sem. A do tohto melee damage asi nemusím už toľko dávať, pretože budem bojovať s dynami. A radšej, aby som prežil a mal väčšiu staminu. Dáme to tak. Ach bože, teraz to musím všetko poodomykať. Spyglass. OK. Tak, crafting, spyglass, potrebujeme hide, wood, fiber, kryštál. Kryštál, hide. Nemám drevo. Drevo. Dobre. A čo sme to ešte potrebovali? Ešte fiber. Plop. Okilidokili, to by sme mali. Konečne máme ďaleko hlad, dáme si ho na osmičku. Čau F-16, level 45. Kamňožrút. A červená baranica. Začína sa nám stmievať, takže asi to tu skôr strihnem. Čakať. No, ešte sa neurodilo, ale za chvíľu budem mať úrodu celkom peknú. Niektorí ste vraveli, že keď máme tunák tento väčší, toto väčšie miesto na pestovanie, nie sem. Ja neviem, ako to mám spraviť ešte. Bože, tu musím všetko podomykať. Narkotika, tak. Tak dávať väčšiu úrodu. Uvidíme. Máme tu toho dosť, takže narkotika by sme mali mať postarané. Možno to ešte hodím sem. Tu na čo vlastne chýba. Semiačko tu je. Okej. Okay. Jaj, to je to hovienko, čo som zobral. A jasne, veď sa to nezasadilo, lebo som nemal tam hovienko. No jasne. Dobre, no, je tu tmajak v rohu. Počkáme do rána, ja zatiaľ si idem odomknúť tie veci, čo som mal. A budeme pokračovať ďalej za chvíľku. Uf, konečne máme ráno. Ja som si troška doklikal tie body, čo som mal. Nenaklikal som si akurát sedla, pretože tie si vyklikávam podľa toho, aké budem potrebovať. Idem takto za skorého rána. Pozriem ešte tu. Aha, máme nový level. Dáme ti väčší damage. Mesa máš dosť, dobre. Ty si ako na tom. Ešte máš nejaké meso, to ti zoberiem. Žiadne drogy nebudeš schovávať. Tak, a kamňožrút. Dáme väčšiu váhu. F-16, F-16 dostala update, takže dáme jej staminu.
papu má, ešte jej zoberieme tieto veci odtiaľ a dáme jej troška viacej mesa. Tak. Vyhodím si veci z inventáru a ideme sa pozrieť tam, kde sme ešte neboli. Mám nejaké uspávačky, keby sme náhodou na niečo užitočné narazili, ale ideme docela na ľahko. Mal by som si ešte opraviť veci. Ako je totok, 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 totok. A sú niekde dole, dáme ich na repair. Tak, tak, tak. A jedna vec nám chýba. Aha, tu je. Uf, ináč musím povedať, že tento týždeň bol docela masakér. V podstate celý týždeň som každý deň kodil. Robím na takom jednom mojom projekte. Projekt Reverse. Dokonca má aj stránku a tá stránka je hlavne pre mňa, aby som videl, že aký je postup. A môže z toho aj viete vyčítať, že o čo sa jedná. A možno nie. Ops. Tak, dobre. Ideme teraz pozrieť hentam, jak sú tie ľadovce. A tam ďalej, dozadu. Ukážem vám, že na čom to beží. Tu je fotka. Ako vidíte, svieti to jak vianočný stromček. Je to... Počkaj, keď to dobre počítam. 2, 4... Ja to robím z hlavy, lebo ja tú fotku tam dám až potom, keď budem editovať video. 2, 4, 6, 8, 8 krát, nie 7 krát Asus Tinkerboard a 1 krát Raspberry Pi. Na každom beží jeden ten môj program a tlačí do databázy určité data. Bude trvať asi tak, predpokladám, skoro 3 týždne, kým sa tá databáza zaplní a potom to bude bežať ďalej už na takom len sporadickom režime. A to vlastne na tom sa učím kódiť v Pythone. No, učím. Ja troška viem kodiť, ale veci, ktoré som ešte predtým neskúšal. A ja teraz vlastne učím také niečo ako posledne to tlačiť do MySQL databázy, ktoré je úplne niekde inde. A som sa zistil, že deadlock na MySQL je vážny problém. To znamená, že, že keď sa snaží viacej by som povedal, agentov zapísať do databázy, tak no sa zaseknú, databáza povie, že ani jeden nejde, ani druhý, vyriešte si to medzi sebou. No a keď to nemáte ohendlované v skripte, tak vám to celé popadá a srandy kopec. Ale už to beží v podstate v pohode. Dneska som doriešil posledné veci, už len vlastne zisťujem. Posledné dva dni som hľadal na nete, jak monitorovať tie Raspberry Pi a tie Asus Tinkerboard, čo tam je, tá hlavne tie, nejak jednoducho, takže by bol jeden server a ostatné by do ňoho tlačili data, ja by som potom stačil otvoriť jednu stránku miesto 8 SSH konekcií a monitorovať to odtiaľ. Zatiaľ som nenašiel nič také, čo by bolo, povedal by som také, ľahké a užitočné. Ľahké, myslím, akože to nechce Javu inštalovať, lebo Java je smrť. A chcel som potom, že napíšem si niečo svoje, ale zase mi to nechce kodiť. Ja som týždeň a pol kodil v kuse, už som sa o tom aj snívalo, vlastne ja som si lahol a začal som spať a sa mi, no mi kód bežal v hlave, že toto tam je, a toto som mohol zmeniť, takže to zajtra ráno zmením. Úplne mi z toho hrabalo. Pani Portosová môže potvrdiť. Dobre, ja to teraz... A nebudem to strihať, lebo tu sme ešte neboli. Mal som to strihnúť predtým, jak som tu kecal. Kaš. Jo, mrzne mi prdel. Budem... Zaparkujem tu, aby sme dostali staminu. A keď sme moc staminy teda neminuli. Ale tu sme ešte neboli. Tam sú Argantavisy. Vidím, že tu je celá... Táto časť docela slušne zamrznutá. Argantavisy, ktorého naháňajú hyeny. Tam sú nejaké alfy, hen tam to vyzerá ako T-Rex, ktorý si to rozdáva s tými alfami. A, tam je nosorožec. Je to T-Rex, nie? Nie je to T-Rex, to je nejaký chlpáč. Ukáž, poď bližšie. Počkaj, dáme si ten ďalekohľad. Kde?
To je Karno, OK. Karno, Karno. Versus... Jak sa voláš ty? Juti Raus... Čo? Nevidím ho. Jutirananus. OK. A on je s nimi? Ako ich mamina? Na to budem musieť dávať väčší bacha. Sem jedine tak s T-Rexom. Vy ste čo, tu dole? To sú prasátka. To sú tie, čo vyrábajú hnojivo. Čo je tam vo vnútri, ukáž? To je jak medveď. Dire Bear. To písam vačku medveď. Ideme sa pozrieť, sa mám tak rýchlo, lebo začína mrznúť, mal by som odtiaľto vypadnúť. Tam sú nejaké argantavisy zaseknuté, medvede. Wow. Dá sa odtiaľto vyliesť? Dúfam, že tu východ niekde. Nerad by som tu umrzol k smrti. Dobre, východ. Hen tam už by malo byť teplo. Hele, mamuti. To je cool, tu sú mamuti. Musíme sa ale pohnúť do tepla a nájsť sa, lebo fakt cítnem od zimy. Jo, už idem. Teplo, dobre. Inventár. A nafuturujeme sa. To nám dá život späť. OK, hen tam pôjdeme, len keď budeme mať dobré oblečenie. Dobre, ďalší smer je asi týmto. Tady to. Budeme sa držať... Mali by sme zaparkovať a doplniť si staminu. Dúfam, že nás hen tie hyeny nezožerú, ale asi nie sú ďaleko. Rýchlo doplň staminu, lebo musíme ísť zase do tepla. Dobre, pomáš šup. Dobre. Jo, je ten Argantavis. Môžem zobrať jednu tú hyenu, ukáž sa. Ups. Pa, pa. Splat. Tam je Allosaurus, tuším. Allosaurus sa volá, že? Ukážeme si takto. Teraz už máme konečne ďalekohľad, môžeme sa... Nie, Carnosaurus. Ops, to je... Nie to, tak... To z tých dinov sú, majú podobné mená. Podobné mená a podobne vyzerajú. Tento je definitívne T-Rex dole. Potvrdíme si to. T-Rex, jo. Budeme si musieť jedného ochočiť. Pravdepodobne sa po to pokúsime v ďalšom dieli. Že si nájdeme nejakého T-Rexa a ochočíme ho. Ešte idem do inventára, nech sa nám doplní zdravie. A mrkneme sa, čo je na tejto zvláštnej plošine. Doplníme si... Tu sú nejaké kvetinky. Pá, nestraš. Kvetinky sa zobrať nedajú. Ešte doplníme zdravie. Kam by sme sa mohli ísť pozrieť, tam sa čo deje. No, Stegosaura žerú Argantavisy. Hentam je nejaká voda, poďme sa pozrieť sem, môže pri tej vode bude niečo
užitočné. Definitívne si musím urobiť náboje do našej flinty uspávačky. A s ňou sa pokúsim uspať T-Rexa. Takže v ďalšom dieli musím si to nejak rozumne naplánovať. Možno, že by bolo dobré ho len tak ako pošťuchnúť a nechať ho nech nás naháňa až k našej tamovacej ohrade. Tu sú nejaké popadáme na stromy. Že by tu bol bobor? Ho, áno, bobor! Jo. Ukáž sa. Počkaj. Osmičku. Tak. Vidím ťa. Bobor! Ha. Jo! Ďalší. Celá banda bobrov. Tento je teda jak skunk troška. A mrzneme. Nemajú tu priehradu? Vá, koľko bobrov! To bude dreva! Dáme ešte jednou mrka rýchlo sem. Ale tu asi zatiaľ nič, tak keďže mrzneme, ideme, uchvatneme bobra a padáme domov. Najprv sa tu posadíme, bobry nás nezautočia, že? Tak, dobijeme si staminu. No, henten ale nás zautočí asi. Rýchlo dobíjaj staminu, už máme staminu, super, hore! A nejaký taký... Toto je asi ten bobrov domek. Nepodarilo sa nám ho zobrať? Nepodarilo. Čakaj, tu za... Doprči, ešte začalo pršať. Okej. Okay. Skúsme bobra uchmatnúť. Jo! Nazdar, vypadá jak sisel. A padáme domov, dúfam, že nechcípneme, kým prídeme domov. Nie sme až tak ďaleko od nás. Musím si urobiť to teplé oblečenie. Tu je konštantná zima v tom arku. No snáď to stihneme. Život mám už docela na poslednej paličke, doslova. A ešte máme troška staminy. Snáď sa nám ho podarí vyhodiť rovno do ohrady. Potom padáme rýchlo domov. Zohrejem sa. Urobím si aspoň kožené oblečenie. Nebehám nahý. A tak, počkaj, dáme. Bombs away, tak. Výborne, akurát nám padol do ohrady. Rýchlo dobíme troška staminu. Šup. Dobre. A pome. Neže zase chcípnem tesne pred domom. Parkuj. OK. Šprint. Shit. Pome! Už si skoro doma. Neže chcípneš. No, pome. Jo. Rýchlo si daj jedlo. A drevo som tu niekde mal. A do prčíc, nemám drevo. Drevo. Jo. Pome, zapál to. Jo. Okej. Mali by sme byť v pohode. Nechcípni, prosím ťa, nechcípni. To bolo tesné. Dobre, potrebujeme sa najesť. Jedlo by mali by sme mať ešte tu. Jo. Okej, mali by sme si urobiť aj ďalšie jedlo. Tak, Anička, zmeníme dietu, dáme si aj trocha ryby. Nech máme troška iných vitamínov. Toto nepotrebujeme, toto. Budem potrebovať troška dreva ešte odtiaľto a musíme si potom aj nejaké drevo asi naťažiť. Jo, nechcípaj.
hodíme zatiaľ veci sem, lebo nemám to inám kam dávať. Nevadí, dobre. Zdá sa, že sme to prežili, daj sem meso. Vonku už je. Stále mokro, donútra. OK, idem si urobiť kožené oblečenie, nech mám aspoň to na chodenie vonku a potom sa k vám vrátim. OK, máme jedlo, teda aspoň toto jedlo, čo som teraz spratal. Dal som si na seba kožené oblečko, čiže som taký pekné jak bondáž a ideme s našim netopierom hentam k tomu zelenému rýchlo. Možno tam bude niečo užitočné. Teraz to padlo. No teraz, keď som letel späť, tak to padlo. Možno to ešte stihneme dostať. Tak, zoskočiť. A je tam... O, aspoň toto sa hodí, to sa hodí. A, klasické suroviny, to sa hodí všetko, takže to poberme. Tečkom? Tečkom, jo. Jaký sme spomalení. Teraz? O, dobre, akurát ten jeden bod nám pomohol, aby sme sa troška rozbehli. Preto len toto je taký skôr prieskumník a F-16, čo tam máme toho opereného holuba, tak ten je lepší na nosenie veci. No dobre, sme tu. Ideme si otamovať toho bobra. Zásah. O. Dva. Tri. Štyri. Lahol. Hehehehe. Ujaký zlatočký. On tlačí Major Berries a... Totok. Fúha, ale mu dobre klesá ten topor. Káš? Ó, lala. Máme len 25... 25 toho... uspávacieho lektvaru. Kúrňa, tomu dobre klesá. No, neviem, či to zmákneme. Budeme to dávať bacha. Snáď stihneme... snáď stihneme potom... odbehnúť domov a zobrať Major Berriza. To nie je tie Berriza, ale Narco Berriza. Tlačí to do toho chudáka. Pripravím si... tu na G16. No tak, cuk. Dobre. Nula tamingu a skoro pol... No, ešte není v polke, ale tak za chvíľu je polka toho, že je odpadnutý preč. Aby sa mi nezobudil. Fúha. No, uvidíme, jak nám to pôjde. Konečne... Konečne, zužívam všetky narkotika. Keďže je to baba, chcel som pôvodne pomenovať toho bobra Justin Bieber. A takže bude Justin. Takto. Justin, tak. Ahoj, zlato. Dáme ti šutre, tie som ja zobral odtiaľto z... mojho boxu. Je za nami? Ide. Juj, ty si zlatý! Zlatá! Musím si na teba urobiť sedlo, no, poď ďalej, poď tuto, poď. Šup. Ešte kúsok. Dobre. Teraz zastaviť stať. Nahádžeme do teba drevo. A vlastne tieto veci asi... Dobre, ja som preťažený.
Viac menej. A teraz keď to nacpem sem. Bude aj just... Oho, nič! To s ňou, ani to s ňou nehlo! No to je super. Tak idem ešte rýchlo poťažiť. Kým je troška svetla. Drevo. Nacpem to do Justine a potom ako helikoptérov ju odneseme našou F-16. Čo poviete? Tu bude asi najlepšie, lebo potrebujeme drevo. A môžeme ísť hneď tu, ak máme po ruke. A je docela friška, joj! To sa mi ľúbi, ten bobor. Hohohoho! Počkaj, čo potrebujeme? Na ňu sedlo, keby sme chceli. To je... Čakám sa, jak volá. To nie je Carbo. To je... Kde to je? Nič by to tu malo byť napísané. Female, tribe... Ona žere niečo? Ona zbiera bobule! Sama. Okej. Okay. Castoroides. A dáme takto. Castoroides, to je ono. 140 cementovej pasty! Čo už s tebou, no poď. Som zvedieť, či to zoberie. Sama. Ona by mala zbierať, keď dám, že wandering, aby mohla proste chodiť po okolí, tak bude zbierať sama na okolo drevo. No to zase nie. Tak nevadí, ja idem túto chvíľku poťažiť a potom ju skúsime transportovať pomocou F-16 domov. A hlavne vyložiť to drevo z nej potom. Potrebujem mŕte dreva. Myslím, že to stačí. Teraz je skoro plná. Toho dreva tam má naozaj hodne. A skúsme ju transportovať letecky. Ide, dobre. Lebo že má problém loziť po skalách, tak toto by malo byť také kombo. Op, nie takto, takto. Poď sem. A chňap. Sme preťažení? Nie sme preťažení. Môžeme... Oh, tam padá niečo žlté. Tak poďme... Dáme Justine sem. Aby bola v bezpečí. Potom jej povieme, aby nás nesledovala. Tak... Pozor, padá bobor. Tak, povieme, aby tu ostala. Tak... A my odsvištíme k tomu žltému, možno tam bude niečo užitočné. Aj keď z týchto dropov, myslím, že som nenašiel nič, čo bolo také, že wow, že toto je super, toto potrebujem. Všetko bolo také meh. A hovínko z nás vypadlo. Tak a sme tu. Zaparkujeme. Šup. Čo tu máme? Blueprint. Á, blueprint. Ops. Á. Nepadlo z nejakého z tohto veľkého hovienko? Asi nie. Čkať. Nie. Padáme domov. A skúkneme, či máme toľko pasty na výrobu toho sedla. Pozerám, že hen tam ešte ide niečo fialové. Tak, ideme sa pozrieť tam. Máme to tu blízko, tak... A sú to veci zadarmo. Tak, prečo nie? Z fialového by mohli vypadnúť nejaké aspoň užitočné veci.
Som myslel, že to je podľa levelov ináč, že iná farba pre vyšší level. Ale tak sa mi zdá, že v žltých sú vždycky blueprint iba. A to je čisto môj taký netechnický odhad. Dobre, už sme tu. Ukáž, čo sa nachádza v tebe. Blueprint. Bože, furt mačkám escape. Samé blueprint iba. Musím si urobiť asi knižnicu, tam to nahádžem. Pozor, padá Dodo. Splat. A okej, okay, ideme domov, vyložím Justine a pozrieme sa na to sedlo. Okej, okay, posledné drevo som zobral. Tu sa mi zdá, že sa mi zarodili aj nejaké narkáče. Daj sem. A daj sem. OK. Môžeme si dať urobiť ďalšie uspávačky. Počkať, kúkam vedľa, to je ono. Hop. 7, to sa hodí, super. Hodíme sem totok a poďme sa pozrieť teda na výrobu. Koľko potrebujeme tej cementovej pasty? Strašne veľa tam to bolo. To sa nedá ani tunak vyrobiť, musí to byť asi vo fabrikátori. Nie, tak tu. Toto je ono. Potrebujeme 140 cementovej pasty a v inventári tu mám len jednu. Ostatok máme. No, cementová pasta, potrebujem chitín. Chitín, totok. Ani chitinu nemám veľa. To je vždycky problém s tou pastou. Fakt musíme nájsť niekde tých slimákov, urobiť si ohradu a nahádzať si ich tam, lebo tej cementovej pasty budeme potrebovať mŕte veľa. Tuto náhodou... Ani tu nie. Z toho nevyrobím 150 cementové pasty, ani to nemám vynájdené. A C... Tak... Potrebujeme Spark Powder. Fú, nemám ani Spark Powder, no to sa budem musieť vyrobiť kopec toho ešte. Ale to si necháme asi na ďalší diel. Kde skúsime pohľadať toho slimáka, lebo hen tam to vyzeralo celkom zaujímavo. Bolo tam kopec bobrov a slimák pravdepodobne bude niekde v bažine asi. Uvidíme. Snáď sa nám podarí nejakého zohnať, ale ako vravím, až na budúce. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!